Keď sa história stretne s umením, vznikne takáto sklenená kopula na vrchu starobilého hradu. OK. Ponad rieku Ips, takéto krásne mostíky naľavo, elektráre napravo. Našu cestu sme sa rozhodli zatraktívniť o takýto krásny okruh. Sme odbočili na cestu popri Malom Ipse, takže ideme Kleine Ipstaler Radweg. Krásne ihrisko, to bolo pre deti ideálne. Toto je stará železničná stanica, pekná. Koľko si šla dole kopcom? 62. Super. Som sa bála. Na každej ceste musí byť nejaký ťažký úsek. Na tejto je, že toto je cesta, by mala byť, no ale je taká, aká je. Mali by sme nájsť na nejakú, že vraj asfaltku aspoň. Cesta tu končí, ale tamto je chalúbka. A tuto hore vyzerá byť cesta. Tak to ideme skúsiť touto cestičkou nejako sa tam napojiť na tú cestu a snáď sa vysomárime z tohto úseku. Brodíme sa. Musíme preniesť bicykle, lebo tá cesta... Komplikácie na ceste. Tak, už len 4. Niekde sme mali skoro odbočiť z tejto cesty, tu na túto parádnu lesnú cestičku. Tak nakoniec sme vyšli do 1000-metrovej výšky, neplánovane. No a hádam, to už bude len dole, až do Lunzamse. Bicykle sa nám tu takto fajne nabíjali. 3 paličky, bez 3 paličiek skoro celé. Super, to zajdeme. Čo sa mi veľmi páči je, že vlastne je tu takáto skrinka. Tu sa dá nabíjačka, baterka sa tu schová, deposit 1 euro. Zamkneme, môže v pohode odísť. Výborné jedlo na terase, tak čauko Lunzamse. Ten prvý plášť, čo Roman kúpil, je perfektný. Ja som sa obliekol, prestalo pršať. Potvrdzujem. Celý čas ideme popri Polajniciach, starej železnice. Hore sa dala dokonca drezina požičať. Je to také historické, také tematické, také fajn. A čo je najvác, aj Danke sa páči. Ipstaler Radweg, cyklisti všetci sem. Veľmi príjemné tematické odpočívadlo, ako v starobilom domčeku sa cítim. To by nebol rakúsky výlet, keby nepršalo. Vyhaj. Takže ideme na to. Prší plášť, hádam prestane pršať. Rieka Inn, plné svojej kráse, zasadená v prírode, ozdobená mostíkmi z dreva, v súlade s prírodou. Bohužiaľ nám nedopraje výhľady, aké by sme chceli, lebo prší. No ale o to budú asi krajšie spomienky. Rieka Ips nám pripomína miestami váh, miestami hron. Niekde sú to také, ako keď sa chodí
po strešnom plote, inokedy keď chodíme splavovať hron. Pred nami je tunel, železničný tunel, to je to, kedy šla železnica. Automatika. Tak a my prichádzame na to miesto, kde sme ráno odchádzali vpravo. ...99,85... 150 metrov do prvej Dankinej stovky, 99,5... posledných 50 metrov, 30 metrov, 20, 100 kilometrov, Danka, gratulujem! 7 hodín aj 31 minút s obrovským prevýšením, paráda. 100 je tvoja, gratulujem.